objednávka, jednotka protokolu. Opakujem, prioritná objednávka, jednotka protokolu. Všetko, to bude môj klavíček. Chłopcy ide pred skúškami. Všetky sa ma pýtajú. Choď pokojne rýchlejšie, je to vybavené. Podávam sa na príhovor do nejakej školy pre tých nevďačníkov. Rozumieš tomu? Dali sme im školy, vzdelanie, učebnice. Ale to je tak, keď dáš niekomu niečo zadarmo. Prestaň si to vážiť a berie to ako úplnú samozrejmosť. A oni si ešte budú klásť podmienky. To je komické. To už kde sme, aby deti rozhodovali o tom, kto má byť prezidentom a kto nie? A veď oni o tom nič nevedia. Sú to neľahké časy, ale robotnícka trieda socializmus poteží. A nás je viac. Čo robíš, debil? To čo si spravil? Tu majú tú svoju kapitalistickú demokraciu. Veď to dúfam, vieš, že celá táto zbúra je pokus o prebrať zahraničnými silami. Chcú nám zobrať našu vlast, prebrať moc. A používajú na to decká ospostené banánmi a neviem čím všetkým ešte. 14. septembra bude práve mesiac, ako napríklad vyšetrovateľa ŠTB, majora doktora práv Ladislava Verčíka, schválení na papieri zástupkyňou mestského prokurátora pani Majcichovou, prišli na ohlásenie do príbytkov 5 z toho istého dňa. Jednotka poďte na 17 do Petržalky. Odkiaľ sa pôjde do starého mesta. Opakujem, jednotka na Petržalku 17. Pôjde do staré mesto. Odvtedy narástli stosy úradných listín a rozličných papierov, predvolaní na výsluhy, zo sťažností obvinených, odmietaní ich sťažností, zo zmien obvinených a uznesením o nových obvineniach. Je z toho celá kopa svetov. Vyšetrovanie obvinených sa skončilo. Teraz oboznamujú sa s výsledkami vyšetrovania a s formuláciami konečných obvinení podľa rozličných paragrafov, ktorými budú čoskoro postavení pred súd. Som jednou z troch, ktorí to čítame ako čítaní na slobode. Iba dvaja z nás, väzni, čítajú tieto veci už vo väzení. Pripadla mi však úloha od priateľov v tomto našom spoločnom položení povedať pár slov ďakujem všetkým, ktorí sa k nám za celý ten mesiac od dňa prehliadok a od správ o našom trestnom stíhaní v československých oznamovacích prostriedkoch obracali k nám priamo i nepriamo so slovami plnej účasti na našom prenasledovaní, ktorí s nami cítia podnes tak, že to preciťujeme. Dobrý deň, poprosím do Starého mesta niekam ku Aperiolu. Na námestie, na SMP. Prestaň. Poďme radšej peši. Nevieš, že to všetko je eštebák. Bože, to predsa jedno. Keď vytrváme, konečne sa oslobodíme. Veď už len to, čo sa deje v Joj, dávajte prosím pozor. Prahe, nemajú šancu komáči ustať. Áno, ale otec, čo robí u nich majora, mi ráno hovoril, že môže prísť armáda a môže do nás začať strieľať. Prezradil mi, že sa o tom práve rozhoduje. Ako v Rumunsku. Zatiaľ vraj 2 hlasy rozhodli, že nie, ale že ak dostane rozkaz, nikdy by ho neodmietol. Prisahal totiž vernosť československému ľudu.
Paradoxne. Ale neoposluchnutie rozkazu by zase pre ňu znamenalo trest smrti. Chcel mi to povedať, kým som odišla, aby som vedela, čo sa stane, keby náhodou zmizol. No, nemali by sme asi provokovať. Kamarát, čo už tam bolo, mi hovoril, že mu VBčka nedovolili zdvihnúť slovenský znak. Vraj to sem nepatrí.